Cieľom našich workshopov je prezentácia riešení, ktoré sme dodávali našim zákazníkom a prípadne budeme dodávať našim budúcim zákazníkom. Sú to riešenia, ktoré reagujú na aktuálne požiadavky logistiky a výroby. Dnešný seminár sa sústreďuje na využitie fixných skenerov, vision systémov a RFID technológie v procese výroby alebo logistiky. Seminár je prioritne určený pre ľudí, ktorí sa pohybujú práve v tomto prostredí, či už to je nejaký monitoring výroby, povedzme údržba. Samozrejme je to logistika ako taká, môže to byť intralogistika alebo logistika smerom k zákazníkovi finálna a samostatnú kapitolu dnešnej prezentácie bude tvoriť prezentácia nášho riešenia pre reverznú logistiku opakovateľne použiteľných obalov. Samozrejme RFID technológia neustále stúpa na popularite, tým pádom sa znižujú aj náklady spojené s implementáciou tohto riešenia a dnes treba budeme prezentovať aj riešenie, ktoré využíva túto technológiu pri monitoringu osôb z pohľadu bezpečnosti práce. Takže určite zaujímavý prvok a verím tomu, že účastníci workshopu budú spokojní.